Takže 42. To je tak. Pače, pojďte na mobil. Hej. Hlavně mikrofon zapnout. Já začal. Rádio Mauribox. Je 9:42, hlási sa Dica a Kika a vy počúvate Sandwich Rádia Mauribox. Sandwich! Sandwich. Určite vás zaujímajú dnešné témy, ale aj to, prečo nám k hlavným vchodom namontovali dve telky. Počúvajte nás a dozviete sa nielen to. Na teraz Justin Bieber, sorry. You gotta go and get angry at all of my... Čau. Moje glasy, keď by sa tak som nepustala. Som odišiel v pravý čas. Hej. Take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I'll go and then you go. Robte pera, robte trička, robte okna s mojim logom. A hlavne počúvajte Rádio Mauribox. Máme z toho peniaze. Počuj, vieš si predstaviť život bez telky? Vieš čo, že ale áno, ale niektorí ľudia asi nie. Dnes už nevieme ani predstaviť, čo robili ľudia bez televízie. Tak ja mám takú predstavu, že boli niekde v prírode a tak starí ľudia čítali noviny. Veď vieš, štýl Amerika. No, oni si nemohli pozrieť športové prenosy z pohľadia obývačky alebo seriály. Kdeže? Priekopníkom televízie je škótsky vynálezca John Logie Baird, ktorý ako prvý verejnosti predviedol fungujúci televízor. Pomocou kamery a príjimača vysielal v roku 1926 obraz z jedného londýnskeho štúdia do druhého. Rozhlas ako najvýznamnejší zdroj zábavy a informácií začala po druhej svetovej vojne nahrádzať v britských a amerických domácnostiach televízia. V roku 1949 bolo v Amerike už 1 000 000 príjimačov, o 10 rokov neskôr to už bolo 50 miliónov. V roku 1990 malo už 98% domácností v západnej Európe a USA aspoň jeden televízor. A vedela si, že prvé vysielanie na svete sa začalo v Nemecku v roku 1935, no a u nás bolo prvé televízne vysielanie pred 55 rokmi. Na to si možno zapamätajú niektorí starí rodičia, možno oni vám o tom povedia viac, ak sa opýtate doma. Určite vám povedia, že predtým boli televízie také veľké, hrubé, bedne, no teraz my sme zvyknutí na tenučké obrazovky. Veď kto nemá LCDčko alebo plazmu, tak ako by ani nežil. A telka má aj dosť veľký vplyv na ľudí a hlavne deti, ale aj dospelých. Deti vyrastajú pri telke a berú si príklad z ľudí, ktorí v televízii vidia. Preto má aj dosť veľa neprajníkov, ale na druhej strane je to aj dobré, pretože veľa vecí sa dozvieme prostredníctvom správ. Ty kde žiješ? Internet je tu, kúknem sa na stránky, Facebook, všade je toho dosť a nemusím čakať na to, kým večer pôjdu správy. No ešte taký YouTube, to čo nájdeš, tam nenájdeš televízii, veď Google ani iných youtuberov nemôžem pozerať v telke. A prečo by som mal pozerať filmy s reklamami? Stiahnem si ho a hotovo. No hej, ale je to nelegálne. Tak si ho pozriem z archívu, bez reklam, ja to robím tak skoro stále. Väčšina ľudí v mojom okolí tiež. A počuj,
aký máš názor na moderátorov? No, tak podľa mňa by moderátor nemal byť taký suchar, chápeš? Ten istý kamenný výraz tvári a hlas ale zaklínač hadov. No, ale v takých správach nemôže byť veselý, keď je reportáž o nejakej tragédii. Vieš ty čo? Mne sa celkom noviny páčia, pretože je tam aj veselá časť, aj vážna. Ja som si vždy chcela vyskúšať byť moderátorkou. No možno si to budeš môcť vyskúšať, pretože na škole pribudli dve nové telky a nie je to náhodou. Ale o tom už viac vám povie náš hospo Shawn Mendes. Rádio Mauribox. Potom pôjde anketa po druhej otázke. Anketka? Keď mi poviete, že čo sa bude vysielať, pôjde taká malá anketka. Neviem, čo sa vysielať. Máme čas na rozhovor do budu, ale na tom druhý tu máme 10 minút. To je veľa všetko, neviem. Čaká, teda to naťahujem. Tak je rýchlo, nie? To sme to tam, nie? Čo to tak rýchlejšie obehne, ako cez toto, cez generálky? Pol minúty, ale to môže sa. Zdaj si na miesto, k mikrofonu. Ideme, ideme. Mám už hodný rindík. 20 sekúnd ideme. Tak a sme späť, Dice a Kika vás zdravia zo štúdia oproti jedálni. Ako ste si všetci určite všimli, po škole sú vyvesené plagáty s logom Full TV. Mnohých z nás by zaujímalo, čo to bude, pretože už máme aj na škole namontované telky. Tak práve o tom vám viac povie náš host, ktorý má o celej veci najviac informácií, lebo ju celú vymyslel. A v našom farebnom štúdiu vítame usmiatú pani učiteľku Alenku Štompovú. Dobrý deň. Dobrý deň, všetkých zdravím. No takto na úvod by sme mohli začať. Čo to vlastne za projekt ste nám to vymysleli? No je to projekt školskej televízie a pravdu povediac, v jedno také popoludnie, keď som brazdila Facebook, tak našla som výzvu z projektu Orange, alebo vlastne výzvu Orange, ktorý hovoril, že tak môžete si vymyslieť niečo užitočné pre vašu školu, čo bude spojené vlastne s médiami. No a slovo dalo slovo, alebo nápad nápad, a tak sme sa rozhodli napísať projekt, ktorý nám aj vyšiel, a tak teraz tu máme dve obrazovky a chystáme vysielanie školskej televízie, ktorú sme zatiaľ nazvali Full TV. A budú tam vystupovať žiaci, predpokladám, a možno, že aj učitelia, a bude to nejak konkrétne smerovať, že len vybraný, alebo môže sa zapojiť každý do toho projektu? Tak projekt bol vlastne písaný tak, že prioritne je to pre žiakov, ktorí sa vyučujú mediálnu výchovu, pretože cieľom je dať tej mediálnej výchove istý praktický rozmer. To znamená, že cieľovou skupinou sú siedmaci a osmaci, ale myslím, že časom to chceme rozšíriť pre všetkých tých, ktorí majú chuť skúsiť si prácu v televíznom štúdiu, a tak, ako sa tu hovorilo, že ktorí snívajú byť moderátorom, redaktorom, ísť do terénu, pýtať sa a skúsiť si práve takúto prácu, či už s kamerou, v strižni, alebo pred kamerou s mikrofónom. Takže každý, kto by sa chcel zapojiť, tak bude mať šancu. Samozrejme. Čo sa bude vysielať, alebo čo sa plánuje, aby išlo, prebiehalo na tých televíziách, keď tam sú už tak vystavené? Tak najpozerateľnejšie, alebo také najpútavejšie sú určite ankety. To znamená, že čo chvíľa sa rozbehneme s mikrofónom po škole a budeme sa pýtať rôzne otázky na rôzne témy. Prioritne na to, napríklad ako používať alebo nepoužívať tablety, mobily a podobne. Ale samozrejme budeme mapovať všetky školské akcie alebo rôzne témy, ktoré zaujímajú mladých. To znamená rozhovory, potom tam budú krátke reportáže,
máme zacielené aj na vašu redakciu, teda na redakciu Mauriboxu a no, takéto si myslím najprv jednoduchšie žánre. Ďakujeme, takže už vieme, čo sa plánuje, ale svojou predstavou o vysielaní školskej televízie majú aj žiaci. By som tam púšťal nejaké o škole, nejakú históriu alebo také niečo. Pre rodičov niečo, keď čakajú na deti. Niečo cez, ako pre deti, čo ako cez prestávku by sa zavialo, aby nerobili zlúposti. Niečo o výučbe, alebo také nejaké nové informácie, čo sa budú deť na škole. Keby sme náhodou niečo nevedeli, tak by sme tam prišli, aby sme si dať čo pozreli na internete. Niečo sa nové udialo, alebo tak. Ale asi vysielanie rádia a pritom pozeranie, ako pracujú tí v Mauriboxe. Asi práce, ktoré robíme na deň fullu, také školské aktivity. Cez prestávky nejaké pesničky, alebo aby tam šli nejaké hry, alebo televízny program. Nejaké, že by žiaci vymýšľali nejaké veci, že by napríklad sami sa natočili, ak tancujú, alebo niečo robia a potom by sa dali do tej telky. Veríme, že sa podarí zrealizovať aj niečo z týchto žiackých prianí, ale vraťme sa k nášmu vyzvedaniu. Takže kedy plánujete začať Full TV vysielanie? No, ja sa predsa ešte len vrátim k tomu, čo sme teraz počuli v ankete, pretože mi napadlo, že jeden z cieľov bolo presne aj to, že keď rodičia čakajú na svoje deti, teda hlavne na deti z prvého stupňa, tak môžu byť vtiahnutí do diania školy práve cez to, že budú pozerať našu školskú televíziu Full TV. A teda chceme aj zabezpečiť akúsi aktuálnosť, pretože vieme a vidíme, že na našej škole sa deje toho veľmi veľa. No a teraz teda sa vrátim k tej otázke. Chceli by sme vysielať čo najskôr. Ja si myslím, že tento týždeň dáme dokopy nejaké technické záležitosti a od budúceho týždňa môžeme začať vysielať. Najprv to budú vstupy také filmové v režii pána učiteľa Hirka a potom už dostanú slovo aj samotní moderátori a redaktori. Budú telky slúžiť práve len na to vysielanie Full TV, alebo bude tam aj niečo trošku iné, alebo ja neviem, nejaké rozvrhy digitálne, alebo niečo také cez... Uvidíme, zatiaľ je to projekt, teda pohybujeme sa v rovine projektu, ale ja si myslím, že môžeme uvažovať aj o rôznych iných formách a ja si myslím, že je to na našej škole je veľmi tvorivá pôda, takže necháme sa prekvapiť. Ako často plánujete to vysielať nejak raz do mesiaca alebo... Nie, ono je to plánované na každý deň popoludní. Zatiaľ máme predstavu od tej pol jednej, možno od 12. do možno že 2. 3. Uvidíme, ako nám to pôjde, či to bude efektívne alebo to obmedzíme. Takže vieme už skoro všetko ste nám povedali a taká otázočka, budú sa tam zapájať aj niektorí učitelia alebo len žiaci? Dvere má otvorené každý a ja si myslím, že každý učiteľ v rôznej forme alebo podobe sa môže zapojiť, či už s nápadom nejakým alebo návrhom. Minimálne tam uvidíte niektorých učiteľov, ktorí budú možno trošku vyspovedaní. Takže postupne naozaj ten projekt sa bude rozvíjať v každej možnej forme. Ale ako hovorím, či už učiteľ, ktokoľvek dvere má otvorené, aby prispel či už nápadmi alebo inak. Ja vám, pani Čelka, veľmi pekne ďakujem, že ste tu prišli ku nám a podala nám tieto rozsiahle infošky, ktoré ste nám sprostredkovali. Mám pocit, že sme všetci dokonale navnadení. Ja dúfam. Na tento nový projekt. Zároveň dúfame, že Rádio Mauribox, časopis Prestávka a nová televízia Full TV vytvoria dokonalý trojuholník našich školských masmédií. Ďakujeme a prajeme vám ešte príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne a pripájam sa k tomuto prianiu, lebo to bolo aj cieľom. Vám, decka v triedách, milí učitelia a zborovní, ktorí ste nás s nami strávili prestávku, ďakujeme za pozornosť a prejeme tiež krásny zvyšok dňa. Od mikrofónu sa lúčia Kika a Dice, aj s pani učiteľkou Štromovou. O týždeň sú tu Derek a Hathat s ich iPhone-ovsko-Mekovsko-Applovským sandvičom. Adios! Však to šícke počúvajú! To tak stále to zbehne, toľko pripravy s tým jeden. Toľko pripravy, to som tam to nebol a zrazu...
Konec milého sveta. All the misery was necessary when we're deep in love, 'cause I know.